Dobrý deň, milí diváci. Turistická rozhľadňa na Devínske Kobyle sa dostáva do svojej finálnej fázy a od dnešných hostí sa dozvieme viac. Vítam štúdiu starostu Devínskej Novej Vsi Dariusa Krajčíra, architekta Igora Lichého a projektového manažera Petra Porubčana. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže začneme tým, že o tejto turistickej rozhľadni sa hovorí už od roku 2018. Prečo to tak dlho trvalo, kým sa začalo s postavením? Tak samozrejme ten proces akéhokoľvek projektu má svoje trvanie, má svoje kroky určité, ktoré treba dodržať. Začalo to samozrejme nejakou víziou alebo nápadom, ktorý skresol v hlavách či už mojich predchodcov, kolegov alebo teda obyvateľov Devínskej a nielen teda obyvateľov Devínskej. Skôr by som povedal turistických nadšencov, pretože s tým sa stretávame aj do dnes dňa. A s otázkami, kedy už to bude, už sa tešíme teda na výhľadkovú vežu a podľa toho, čo je teda sľubované od projektu, pohľad do Rakúska, Česka a pomaly až do Nitry na zobor, tak hovorím, ten proces trval chvíľu dlhšie, vízia, idea bola, ale začať treba teda tú víziu pretavovať do nejakého projektu a teda to k tomu asi povie pán kolega Lichý, pán architekt, viacej. Ja som pri zrode tej myšlienky nebol, ja už som sa tiež k tomu dostal len ako teda k nápadu, ktorý sa ide projektovať. A nám spadla teda do samosprávy už tá fáza, ktorá sa týkala konania ako územného rozhodnutia, stavebného povoľovania, stavebného konania. A dovolím si povedať, že to je jedna z najťažších pre samosprávu alebo pre investora, pretože kým dostanete všetky stanoviská, kým dostanete všetky podklady k tomu, aby ste mohli pristúpiť už k samotnej stavbe, tak to má svoj neľahký a ťažký priebeh. Ten, kto stáva už len rodinný dom, tak vie, čo to obnáša zhruba. Uh-huh. A koľko rokov, dní, mesiacov to trvá. A tu by som teda ja možno poprosil tiež o osvetlenie tých počiatkov. A už potom na záver je teda firma Inkstil, ktorá je zhotoviteľom stavby pre mestskú časť. Čiže oni už dostali ten finálny projekt, na základe ktorého stavbu realizujeme spoločne v dnešných dňoch. Mm-hmm. Tak ako je náročné teda bolo dostať sa vlastne len vykúpiť tie pozemky, alebo ako to bolo s tým vysporiadaním sa tých pozemkov? O tom pravdepodobne vie viacej pán starosta. Uh-huh. Do tohto sme my nezasahovali. Uh-huh. Viem, že na začiatku, keď sme už teda pri pozemkoch, na začiatku bola fáza, keď sme hľadali ideálnu polohu tej rozhľadne a na to mal samozrejme vplyv nielen výhľad, ale aj tie vlastnícke práva, alebo na prvý pohľad to vyzerá, že je to celý jeden les, ale keď sa pozriete do katastra a keď si to rozmeníte nadrobne, tak zistíte, že tam tie vlastnícke pomery sú pomerne komplikované. Takže neriešili sme len ideálne miesto na výhľad, ale riešili sme aj to, aby tá rozhľadňa bola reálne zrealizovateľná, reálne postaviteľná, reálne povoliteľná vlastne stavebnými úradmi a na to majú vplyv samozrejme tie majetkové vzťahy. Uh-huh. A ako by teda mala tá rozhľadňa vyzerať? Lebo už sme videli pár návrhov. Aká vysoká bude a by ste sa inšpirovali? No, my sme boli úplne nadšení, keď nás bývalý pán starosta oslovil s takouto úlohou. My sa teda prioritne venujeme bytovým projektom a kancelárskym budovám. A k tejto časti Bratislavy, k tejto západnej, máme teda srdcový vzťah, lebo väčšina projektov našich aktuálnych sa odohráva v tejto časti, či už v Záhorskej, v Bystrici, v Dúbravke. A tá Devínska Kobyla teda bezprostredne súvisí s tým miestom, kde sa tie naše projekty odohrávajú. A my sme sa vlastne k tejto zaujímavej zakázke dostali tak, že my okrem toho, že máme architektonickú kanceláriu, venujeme sa aj developmentu, máme developerskú firmu a snažíme sa mať veľmi dobré vzťahy s tými samosprávami, v ktorých pôsobíme a v ktorých realizujeme naše projekty. A vždy sa snažíme pre tie samosprávy niečo dobre spraviť aj okrem toho, že tam postavíme projekt. Takže vlastne slovo dalo slovo a takýmto spôsobom sme vlastne využili naše kapacity projekčné, ktoré máme a ponúkli sme ich vlastne bývalému pánovi starostovi
ale boli sme z toho nadšení, lebo je to ako architektonické zadanie, je to veľmi zaujímavé, je to veľmi kreatívna záležitosť, preci popri tom projektovaní tých kancelárskych budov a bytových budov, ktoré sú oveľa viacej štandardizované, toto zadanie dáva taký väčší priestor na nejaký rozlet fantázie a na nejakú kreativitu. A takisto sme boli fascinovaní aj tým miestom, ktoré má úžasného genialoci. A to nehovorím len o tých fantastických výhľadoch, ale aj o takom nejakom geopolitickom význame. Je odtiaľ vlastne pri dobrom počasí výhľad do troch iných krajín, čo je v podstate taká celkom unikátna vec. Takže to sa aj prejavilo na dizajne, ktorý sme tam navrhli. Vlastne sú tam tá rozhľadková veža, má plošiny, ktoré sú nasmerované na Česko, na Rakúsko, na Maďarsko. A veľmi dôležitá vec je podľa nás, že tam očakávame, že tam pritiahne ľudí, že sa budú mať možnosť aj konfrontovať s tou históriou, ktorú tam môžeme vidieť. A s tou históriou 20. storočia, s tými pozostatkami tých raketových odpaľovacích pozícií. Je to dôležité zrovna v tejto dobe, keď mladá generácia nemá dostatok informácií o tom, čo sa v 20. storočí vlastne dialo. Bežne sa stretávame s kurióznymi situáciami, že mladí ľudia si myslia, že najdôležitejšia vec, ktorá sa udiala v roku 68, boli majstrovstvá sveta vo futbale alebo niečo podobné. Uh-huh. To znamená, že majú strašne málo informácií zo škôl o tom, čo sa v tom 20. storočí dialo. A to sú veci, ktoré majú bezprostredne vplyv vlastne na našu súčasnosť. Takže veríme, že takýmto nepriamým spôsobom dojde k nejakej edukácii a k vysvetľovaniu aj pre mladých ľudí, že vlastne nie vždy bolo možné chodiť si hoci kde len tak po lese, že tam bola proste uzavretá základňa, z ktorej mierili rakety na našich nepriateľov a dnes naši nepriatelia sú naši priatelia a dnes sa môžeme voľne pohybovať. Tak dnes rovna nie, ale, ale o pár mesiac, pred mesiacom tomu tak bolo, o pár mesiacom tomu tak bude. Takže toto vidíme ako veľmi dôležité. To znamená, že to miesto pre tú rozhľadňu nie je len o tom výhľade samotnom, ale aj o tom genialoci a o tom historickom odkaze. Mnohí občania sa obávajú toho, že aké budú tie prístupové cesty k tej rozhľadni, že odkiaľ sa bude dať dostať a ako bude zabezpečené to okolie, ktoré práve je plné tých nástrah a budov a všelijakých jám, že aj to... Aj na to ste mysleli, že keď tam budú chodiť rodiny s deťmi, že či to bude dostatočne bezpečné? Tak čo sa týka toho miesta, rokmi, odkedy je tá oblasť opustená, odkedy už sa tie objekty bývalej raketovej základne nevyužívajú, tak si príroda aj turisti našli cestu. Vznikli tam turistické chodničky, ktoré spájajú vlastne Devín s Dubravkou, Devín s Devínskou, a Devínsku s Devínom a s Dubravkou, čiže ľudia, Devínsko-Novovešťania, ako aj iní bratislavšťania si našli ten priestor, ako sa dostať do toho areálu. Kto si pamätá, bola tam aj taká provizorná vyhliadková vežička, ktorú zrejme používali teda príslušníci ozbrojených síl vtedy, keď fungovala tá raketová základňa. A ľudia si tam v podstate tú výhliadku už budovali alebo riešili sami. Hojne je teraz vidieť, keďže tam máme bezpečnostnú kameru, ktorá je umiestnená na najbližšom stožiari, ktorý pôsobí ako vysielač, alebo teda funguje ako vysielač, tak je vidieť, koľko turistov sa tam denne premelie už teraz. To miesto nie je úplne ideálne, ani extrémne bezpečné by som povedal, ale nie je ani nebezpečné, keďže v rámci toho areálu fungovala aj sieť komunikácií, či už to boli chodníky alebo cesty, tak tie si ľudia samozrejme používajú dodnes a chodia tadiaľ aj dokonca na bicykloch, aj na pešo, takže tá turistika tam funguje myslím od 90. rokov, odkedy sa opustila tá raketová základňa automaticky, prirodzene. A nie je to miesto, ktoré by bolo na nejakom skalnom brale alebo podobne, čiže nie je vyslovene nebezpečné. Aj to umiestnenie predpokladám, že zohľadňovali projektanti, architekti pri vlastne celom tom umiestnení. Ja si osobne myslím tiež, že to miesto si zaslúži nielen našu pozornosť, ale zaslúži si aj také obľúbené slovičko revitalizáciu. Uh-huh.
To znamená, to, čo sa ešte použiť v dnešnej dobe dá a dať do poriadku, môžeme, tak by bolo vhodné, keby sa zapojili aj vlastníci iných pozemkov. Možno málo kto v Devinskej a v Bratislave vie, že medzičasom ministerstvo obrany ponúklo na odpredaj jednotlivé budovy, jednotlivé časti toho areálu. Tak sa aj stalo, čiže vzniklo nám tam množstvo súkromných pozemkov alebo množstvo pozemkov, ktoré síce momentálne nie sú využívané, ale sú vo vlastníctve iných osôb, ako je mesto, mestská časť alebo štát. A verím, že aj tento projekt nie je len teda vyhliadkou do okolitých štátov, unikátnou vyhliadkou podotýkam a unikátnym umiestnením dokáže prebudiť aj tých vlastníkov okolitých pozemkov, aby sa o tie stavby alebo teda o tie svoje nehnuteľnosti viacej postarali. Pretože nielen, že tam bude určite zvýšený pohyb turistov a obyvateľov, ale aby sa zvýšila presne, ako ste spomínali, bezpečnosť tých návštevníkov. Ja mne sa jedná o to, že či bude prístup z každej strany a že či vlastne nebude potom problém s tými vlastníkmi tých pozemkov, že vlastne zakážu prechod cez nejaký pozemok alebo či sú tam nejaké vyznačené tie trasy, ktorými sa dá tam dostať. Osobne si myslím, aj čo počúvam informácie z Národnej rady, tak súčasní ministri a súčasní predstavitelia vlády sa snažia práve lesy ako také viac chrániť. A dokonca mám informáciu, že práve to miesto, kde bude vyhliadková veža, by malo byť ešte viac chránené. A akým spôsobom, to sa dozvieme, verím, v krátkom čase. My sme našťastie stihli to obdobie, kedy to bolo považované skôr síce za územie v chránenej oblasti, ale za areál bývalej raketovej základne. To znamená, tento projekt ho nielenže zveladil, ale aj upriamil pozornosť kompetentných na to miesto, ktoré treba dať do poriadku. Takže verím, že aj týmto projektom sa nám podarí dostať Devínsku kobylu do takého stavu v rámci legislatívy, aby nebolo možné zamedziť voľnému pohybu turistov po turistických chodníkoch, aby tie turistické trasy boli vyňaté alebo špeciálne zakotvené v legislatíve tak, aby sa nám nestalo to, že tí ľudia, ktorí to majú síce pozemky. Ono to je bežný prípad na Slovensku, že vlastníme ako občania kusy lesov, hej, jednotlivé. Toto poznáme takúto históriu. Ešte by som dala, prepáčte, nemáme toľko času, slovo pánovi Porubčanovi, že ako vlastne budú stavať v takejto chránenej krajinnej oblasti, aké budú postupy zvolené, plus to, že vlastne máme tento núdzový stav, ako to celé bude dlho trvať a kedy sa môžeme tešiť na tú naozajstnú vyhľadkovú väžu už v reálne. Samotná vyhliadková väža, tá už oceľová konštrukcia bola vyrobená už dlhší čas dozadu na základe zmluvy o dielo uzavretej medzi teda Inkstilom a Devínskou novou. A táto konštrukcia bola predmontovaná a čakala na dobeh teda legislatívnych postupov, kedy bolo umožnené zahájiť výstavbu. Stavenisko sme prevzali minulý týždeň v utorok, na čo hneď začali prípravné práce v okolí teda miesta budúcej veže. Momentálne je areál staveniska oplotený a je vykopaná stavebná jama. V priebehu nasledujúceho týždňa bude sa realizovať základová doska a po jej vyzretí, vytvrdnutí je pripravená oceľová konštrukcia na expedíciu a následnú montáž, ktorú predpokladáme, že mala by začať koncom mája a bude trvať zhruba 6 týždňov. Čiže veža bude dokončená v zmluvnom termíne do 3 mesiacov od prevzatia staveniska, čo bolo teda od minulého týždňa plus 3 mesiace. Vychádza to na 14. júla. Čo sa týka prác v tejto lokalite, našťastie je to pomerne jednoduchá konštrukcia, ktorá nevyžaduje žiadne špeciálne postupy. Takže aj s ohľadom na tú prírodu a ekológiu nepredpokladáme tam nejaké špeciálne podmienky, ktoré by sme museli plniť. Odpady tam vznikať viac menej nebudú, iba také bežné, ktoré sa budú ihneď likvidovať. A
Ostatné vlastne bude nás pán starosta sledovať cez kameru, ktorú tam minulý týždeň nainštalovali. Takže môžeme nielen vás, ale všetkých zvedavcov, ktorí by sa tam chceli pozrieť, ako bude zabezpečená tá stavba. Hej? Áno, ako je to oplotené, lebo to už sme videli hneď po zahájení, že je tam fakt veľký pohyb turistov, či už cyklistov, ľudí a venčiacich psov, rodinky s deťmi. Tak ten pohyb je tam dosť veľký, hlavne teda teraz, keď je hodné počasie a aj obmedzenia, ktoré tu máme, tak ľudia si vybehnú radi do prírody a stretávame sa tam s nimi každý deň. A aká veľká, vysoká bude teda tá konštrukcia? Alebo bude konštrukcia je vysoká zhruba 21 metrov od základovej dosky. Základová doska je to 60-kubíkový železobetónový monolit. Aká tam môže byť návštevnosť na tom objekte v tom jednom čase? Podľa projektu je to uvažované, že návštevnosť na veži by mala byť 15 ľudí. A to bude kto monitorovať alebo zabezpečovať? Bude informačná tabuľa. A teda na vlastné riziko. Na vlastné riziko a bude to sledovať kamera, ktorú majú z mestskej časti osadenú na tom stožiari. To sme vlastne ešte nespomenuli, že vlastne tá veža by mala mať tvár tej modlivky zelenej. Áno. My sme sa inšpirovali teda nielen tými výhľadmi, ale inšpirovali sme sa aj tým, že vlastne sa tam nachádza chránená krajinná oblasť Devínska Kobila, ktorá má veľa zaujímavej flóry a fauny a zaujala nás z toho modlivka zelená a ten tvár tých zalomených nožičiek modlivky nás inšpiroval pri dizajnovaní tej výhľadkovej veže. Ešte by som pár vetami spomenul tú bezpečnosť. Dnešná doba je, my sme posadnutí bezpečnosťou, všetko musí byť bezpečné, ale každý z nás si pamätá, ako sa hrával na sídlisku, na ihriskách, ktoré mali úplne iný štandard a pre tie deti nejaké oboznamovanie sa s bezpečnosťou je dôležité takisto. Nejakým spôsobom nenaučia sa bezpečne fungovať na tých zabezpečených, certifikovaných ihriskách. Ja som tam bol s tromi deťmi minulé. Bolo to pre nich obrovské dobrodružstvo, bolo to pre nich veľmi zaujímavé objavovať tie spustnuté objekty a prechádzať sa cez tie katakomby. A nemyslím si, že by to bolo o nič nebezpečnejšie, ako keď s deťmi idem napríklad na Pajštún alebo na nejakú ruinu hradu, kde takisto nie sú všade zábradlia a sú tam nejaké miesta, kde si tie deti musia dávať pozor, takže tohoto by som sa ja vôbec nebal. Kľudne by som sa nevyhýbal ani návšteve s deťmi tých objektov okolo rozhľadne. Rozhľadňa je samozrejme bezpečná, je navrhnutá podľa noriem. Nikomu sa tam nič nemôže stať a tie okolité objekty pri troške dodržiavania bezpečnosti sú kľudne prístupné, si myslím, aj pre rodiny s deťmi. Ako táto stavba bude financovaná? Aký rozpočet? Tak stavba je financovaná z rozpočtu mestskej časti. K realizácii projektu sme pristúpili až teda po zohľadnení dopadu na rozpočet. Poslanci samozrejme schvaľovali sumu v celkovej výške, to je maximálna suma 250 000 eur, ale až potom, ako sme mali garantované financie napríklad zo štátneho rozpočtu na iné investície, ktoré máme. Čiže nie je to výdavok, aby sa obyvateľa nebali, že teraz kvôli rozhľadni budú stať iné projekty. Skôr nás teraz brzdí ekonomická situácia v rámci celého sveta aj Slovenska, v rámci korony. Tak uvidíme, ako to bude, ale na tento projekt konkrétne sú financie zabezpečené, v tej výške, čo som spomínal. Očakávam, tak ako mám prísľub od hlavného mesta a od Bratislavského samosprávneho kraja, že nám pomôžu v rámci financií, ktoré by bolo potrebné v okolí, napríklad v rámci revitalizácie blízkeho areálu, prípadne pri zabezpečení fungovania celej tejto rozhľadne, alebo výhľadkovej veže teda. Znamená, ako to tam teraz funguje, a ako ľudia fungujú v prírode, sa nebudem vyjadrovať. Skôr sa vyjadrím k tomu, že urobíme všetko preto, aby tam bol zabezpečený aj zber odpadu, aj odvoz odpadu, aj čistenie toho areálu. Verím, že to pomôže a toto už sú veci, ktoré riešime
s magistrátom hlavného mesta a s Bratislavským samosprávnym krajom. Či už sú to smart koše, ktoré budú mať väčšiu kapacitu, alebo, alebo je to zveladenie toho okolia, pravidelné čistenie, kontrola toho priestoru, nielen prostredníctvom dohľadového centra kamerového systému, ale aj fyzická priamo, tak aby ľudia dodržiavali tie, tie opatrenia, ktoré sú spojené či už s kapacitou výhľadkovej veže. Ja verím, tak ako sa ukázalo v tejto súčasnej situácii, že ľudia budú dodržiavať tie pokyny, ktoré tam budú uvedené, alebo teda ktoré sú spojené s tou výhliadkou. A verím tomu, že budú naďalej zodpovední a tie počty nebudú prekračovať, že budeme k sebe ohľaduplní, tak keď tam príde napríklad tá rodinka s deťmi, tak, tak samozrejme uprednostníme tú, tú rodinku, nech si užije ten výhľad. Tínedžerov poprosím, aby teda aby tak ako doteraz možno to miesto využívali na svoje radovanky, tak aby sa aj oni správali troška zodpovednejšie. Zažili sme si mladosť, užívali sme si presne troška menej s prihľadnutím bezpečnosti a verím, že keďže sme tu živí a zdraví, tak to tak aj naďalej zostane aj pri našich deťoch. Viacerí občania tam pri tých článkoch komentujú to, že sa im zdá stavba predražená, 250 000, že podobnú stavbu na Veľké Homoly postavili za polovicu. Takže ako by ste reagovali na tieto otázky? Môžete vzhľadom pani, by sa chcel k tomu vyjadniť. No, Veľké Homoly, to je drevená rozhľadňa, ak sa nemýlim. Tam, tam je podstatný rozdiel ocelová rozhľadňa od firmy Inksteel. Verím, že bude mať násobne väčšiu životnosť a bude mať nižšie náklady na údržbu ako drevená rozhľadňa. To je jeden z faktorov určite. Tak áno, tá konštrukcia je špecifická, je navrhnutá do toho prostredia, ktoré je teda dosť exponované, čo sa týka napríklad vetra. Je to žiarovo pozinkovaná konštrukcia s ďalšou povrchovou úpravou, čiže aj náklady na údržbu a životnosť tej konštrukcie by mali byť ďaleko väčšie ako pri voľakej drevenej rozhľadni. A myslíte si, že tá drevená rozhľadňa vlastne v tých podmienkach, ktoré tam sú, by mala kratšiu životnosť? Tak hlavne z hľadiska architektúry tejto rozhľadne neviem, či by to bolo možné realizovať ako drevenú konštrukciu. Áno, určite. Akože v rámci toho, že by to vyzerá ako celá modlivka. V rámci geometrie. Nielen životnosť, ale aj údržba je oveľa nákladnejšia pri drevených konštrukciách. Presne tak. Samozrejme, tá konštrukcia by musela vyzerať úplne ináč. Tá rozhľadňa bola oveľa viac konvenčnejšia, to je no, jedna vec. Ja, nemohla by sa podobať ani na modlivku, ani tie plošiny by asi nemohli byť tak smelo nasmerované na rôzne strany. A potom tam hrá veľkú rolu aj údržba. Tie drevené konštrukcie si vyžadujú pravidel oveľa častejšiu údržbu, nákladnejšiu a majú oveľa nižšiu životnosť ako ocelové konštrukcie. To je jednoznačné. Dobre, no a ako vnímate tú rozhľadňu, aký to bude mať podľa vás prínos v rámci Bratislavy, Dedinskej Novej Vsi a celého okolia a ako sa s tým budeme my ako Dedinsko-Novovešťania musieť popasovať, čo sa týka turizmu? Tak aj tá výhľadková väža je výzva, či už pre turistické združenia, organizácie, ako som spomínal, pre hlavné mesto, aj pre samosprávny kraj. Pretože dlhodobo ja osobne pociťujem problém v značení turistických trás, v nejakej edukácii obyvateľov. Či už je to tá historická časť, čo sa dialo na Devinskej Kobyle, ako tam fungovala tá raketová základňa, ale aj vzťah k prírode. Ako my sa môžeme o prírode baviť takto tu v televízii alebo v škole, v triede, ale až keď tá rodina s deťmi bude mať ten priestor prísť na tú Devinskú Kobylu a spoznať tie vlastne miesta priamo, aj tú flóru a faunu, o ktorej sa učia, alebo sa doma rozprávajú, alebo sa o tom niekde dopočuli, ale zažiť to priamo na mieste. Ja osobne som tiež mal veľakrát v živote zážitok, až keď som to fyzicky videl na vlastné oči a pochopil som potom hlbší význam, či už prírody, alebo architektúry, čohokoľvek. A ja predpokladám, že keď ten človek, ktorý ani nemá príliš vzťah k prírode, vyjde na tú výhľadkovú väžu a uvidí ten pohľad, nemyslím teraz priamo do Rakúska, alebo do Maďarska, či do Čiech, ale ten pohľad na tú krásu, ktorú Bratislava má,
tak že ho to chytí za srdce a chytí ho to troška aj v tej hlave a povie si, že tak oplatí sa za túto prírodu bojovať, oplatí sa o ňu starať a nebudeme si ju likvidovať. A možno niekto vníma, že tá konštrukcia tým, že je oceľová, takže nie je až taká citlivá do toho prostredia. Ja, čo som si preliezol ten areál, dovolím si povedať, skoro 3/4 tých miest a zákutí, ktoré tam sú, tak toto je to najkrajšie, čo v tom areáli bude momentálne. A verím, že postupne sa takýmto projektom zvýši tlak na určité organizácie alebo vlastníkov, ako som spomínal, pozemkov. A budú sa snažiť zveladiť. Dať preč betón, dať preč asfalt, ktorý tam nie je potrebný už, ale zachovať niečo z minulosti pre tie budúce generácie. Keď som sa rozprávala s pánom Beláčkom, ktorý vlastne bol hlavným architektom toho mosta, on tiež hovoril o krásnych myšlienkach, ako ten most vlastne čo ho pripomína a aký vlastne ekologický, že sa dá sám zrecyklovať v podstate. Mm-hmm. To platí aj pri tejto stavbe, že je recyklovateľná? Tak oceľ je recyklovateľná, takže ak by prišlo k nejakému rozhodnutiu, že treba stavbu odstrániť, tak určite tá časť oceľovej konštrukcie dá sa zrecyklovať. V prípade potreby dá sa zrecyklovať aj železobetón, tým, že sa rozbije podrvy, železo sa zrecykluje, kamenná drva sa dá tiež použiť betónová. Je podľa vás táto stavba z tej ocele lepšie ako tá z tých drevených, alebo drevená konštrukcia? Tak to je subjektívny názor, čo je lepšie. A ako vnímate vy tú vyhliadku, keď ste tam boli, teraz sa pozrieť a ja si myslím, že tiež bude to veľmi pekná stavba a vzhľadom aj na to, aký počet turistov tam chodí teraz, tak má to proste potenciál, že ten počet turistov bude vyšší aj kvôli tejto vyhliadke, tam ľudia určite pôjdu. Ja by som ešte možno tak povedal, cyklomost Slobody sa riešil skoro 10 rokov. No, viac 15 sa mi zdá. Dokonca, áno. Mm-hmm. Ale akože už potom tie následné projektovania, ano. 5 rokov, plus všetky okolo toho spojené konania. Takže 15 rokov od začiatku, od prvej myšlienky až po samotnú realizáciu. Bol tam ten problém s tým financovaním, že vlastne až keď prišli tie európske projekty, sa to dalo zrealizovať. Takže 10 rokov, my sme niekde na úrovni tých cez 3 roky zhruba, odkedy sa o tom hovorí, plánuje sa, vôbec sa prišlo k tomu, že sa to chopili šikovní projektanti, ktorí tomu tiež dali svojím spôsobom dušu, lebo má myšlienku, nie je to len stĺp alebo schodíky z ocele do neba, hej, ale majú jasnú myšlienku, jasné smerovanie, proste premyslené tie jednotlivé plochy, aby tí ľudia dosiahli, už keď tam prídu, čo najlepší výhľad a aby mali čo najkrajší pohľad na prírodu a okolie. A ten cyklomost tiež zo začiatku bol vnímaný ako projekt, ktorý je absolútne zbytočný. Dobre, bol tam kedysi most Márie Terezie, tu opäť bola raketová základňa. My nestaviame teraz rakety, hej, a nestaviame cestu iba pre vyvolených cez Moravu a podobne. Ale robíme to pre ľudí, aby to čo najviac využívali. Tak ako cyklomost Slobody je momentálne jednou z najnavštevovanejších atrakcií, atrakcií v rámci Bratislavského kraja, tak ja si myslím, že tak dopadne aj vyhliadková veža. A tak ako aj cyklomost určuje trasu, po ktorej sa majú ľudia pohybovať, tak aj tá vyhliadková veža to docieli. Aby sa nám ľudia netúlali po lese bez hlavo, ale mali jasný cieľ, to znamená, vedeli, že idú na vyhliadkovú väžu. Mali označené trasy, kadiaľ majú chodiť. A popri tých trasách boli informovaní, ako sa v prírode a k prírode majú správať. Čiže ja si osobne myslím, že toto je stavba, ktorá bude mať rovnaký a možno aj väčší úspech ako cyklomost, ale má hlbší význam a tak, ako ste teraz mohli počuť, nie je to stavba, ktorá by nám to životné prostredie do budúcna zaťažila, zahltila, dá sa recyklovať. Ak príde niekto s lepšou ideou, ako ten priestor dať do poriadku, dá sa s tým pohnúť.
Takže nie je to niečo, čo už tam na veky zostane a ak teda sa ľudia rozhodnú, ja si ale myslím, že zostane. Pretože kto uvidí ten pohľad, ktorý momentálne máme my možnosť vidieť z kamery panorámu, ktorá bude po vlastne sprístupnení výhľadkovej že k dispozície obyvateľom, tak určite nezostane bez nejakého vnútorného dobrého pocitu, pretože ten pohľad na Bratislavu z tejto perspektívy je oveľa lepší ako, a krajší ako napríklad veže televíznej, ktorá je na Kamzíku, kde musíte zdolať určité prekážky, či už je to otváracie hodiny a podobne. A vchádzate vlastne do technickej budovy, kdežto toto máte otvorené priestranstvo v prírode. Preto sme aj v tej myšlienke a v tom projekte pokračovali. A som veľmi rád, že aj poslanci v podstate aj pri premyšľaní o tom, či pôjdeme ďalej a či budeme tento projekt riešiť, tak súhlasili absolútne, pretože je to opäť iný pohľad na Devínsko, iný pohľad na Bratislavu. A hovorím, ja verím, že to pomôže práve k lepšej opatere o prírodu a o ten daný areál, ktorý tam je. A nebereme to ako atrakciu, ktorá má teraz počítať ľudí, aby tam došlo čo najviac ľudí. A ide o to, aby tí, ktorí už teda budú tú cestu vážiť hore na vrchol Devinskej kobily pešo alebo na bicykli, nie autom. Niektorí sa ma pýtali, že či bude prístupná aj automobil. Nie, nebude. Aj momentálne je vlastne areál zabezpečený tak, že dole sa nachádza rampa, ktorá je kontrolovaná a prístup, každý jeden prístup je monitorovaný, evidovaný. Nemá kľúč od tej rampy hocikto, čiže je zavretá, čo mnohí Dubravčania pociťujú priamo pri návšteve Devínskej kobily. Auta zostávajú pekne dole, verím, že to tak bude aj do budúcna. Nepočítalo sa pri tomto projekte s nejakým občerstvením podobne. Je to miesto v prírode, miesto pre prírodu a pre skrášlenie Devínskej kobily. Super, tak ďakujem vám veľmi pekne, že ste prijali naše pozvanie aj za informácie a dúfame teda, že sa bude tejto turistické rozhľadni dariť a že si tam všetci pôjdeme oddychnúť do prírody. A vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujem za pozornosť.